Dudince. Svetoznáme kúpele, ktoré obdarila príroda svojou priazňou na celé priehrštia. Okrem vzácnej minerálnej vody sú Dudince známe aj ako miesto s najteplejšími klimatickými pomermi a najvyšším počtom slnečných dní v roku na Slovensku. Kúpele Dudince sa nachádzajú na úpetí Krupinskej kotliny v okrese Krupina na trase Krakov-Banská Bystrica-Budapešť v čistom prostredí bez exhalátov priemyslu. Dobrá poloha a teplá stabilná klíma vytvárajú ideálne podmienky pre príjemný oddych. Podnebím patria medzi oblasti s typickou nízkoteplou klímou. Sú ideálnym miestom na rehabilitáciu, relaxáciu, ako aj samotnú rekreáciu. Ak prirátame čistotu prostredia a romantiku miestnej vinárskej tradície, tak pochopíme, prečo si Dudince vyslúžili povesť favorita prírody. Na okraji kúpeľného areálu v peknom tichom prostredí sa nachádza hotel Flóra, v minulosti známy ako hotel Tehliar. Každoročne sa vracajúci hostia, prevažne z Nemecka, Českej republiky a v poslednom čase aj zo Slovenska, sú dokladom toho, že spokojnosť klientov je pre personál hotela na prvom mieste. Ubytovanie je zabezpečené v jedno- a dvojposteľových izbách. Pre náročnejších je k dispozícii 6 apartmánov. Celková kapacita je 124 lôžok. Všetky izby majú kúpeľňu so sprchovacím kútom, káblovú TV, chladničku a balkón. Stravovanie je poskytované v hotelovej jedálni, raňajky podávame formou bufetu. Obedy a večere výberom z 3 menu plus šalátový bufet. V dennom bare sa pravidelne konajú tanečné večierky so živou hudbou. Už mi není lásko 30 let. Už mi není ani 35. Pre všetkých hostí je k dispozícii priestranný a moderný hotelový bazén, vrátane sedacieho bazénika s 35 stupňov teplou vodou. V letnom období slúži k slneniu priestranná terasa. Milovníci tenisu sa potešia udržiavanému tenisovému kurtu. V hoteli je požičovňa športového náradia, ako aj bicyklov. Hotel ponúka pre svojich hostí bohatú ponuku špecializovaných pobytov. Liečebne rehabilitačné pobyty sú pod dozorom lekára s dlhoročnou praxou a odborným zdravotníckym personálom. V ponuke sú ďalej wellness pobyty, pobyty rekreačné, relaxačné, pre seniorov, víkendové a podobne. V rámci pobytu môžu hostia využiť bohatú ponuku masáží, klasickú, medovú, s lávovými kameňmi, aromaterapiu, bankovanie, ako aj saunu, whirlpool, akupresúrne lôžko Keragem či morský kúpeľ s prírodnou morskou vodou. V blízkosti hotela sa nachádza kúpalisko Dudinka s minerálnym sedacím bazénom a tobogánmi. Personál hotela sa teší na vašu návštevu. Potrebné kontakty nájdete na našich webových stránkach www.floradudince.sk.